neplašil. Čo? Neplašil. Žije vlastne, alebo čo? Žije. On je zhrazený, není zhrazený náhodou? Je. No utekaj. A jeho niekto jebol, ty kokos. Prečo chce stále ostať na tej ceste ináč? Poď. On sa nepôjde. Musíme ho dostať z tej cesty. No, si vedel, ale neviem ako. Tam do tej trávy. Nekop do ňo, pomaličko, on môže byť.